Ho, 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 Merry Christmas, dámy a páni, monštra, monštry, lidi, čusíček a vítajte pri ďalšej epizóde Last of Us. Medzi touto minulou epizódou som tak 10 zasraných minút rozmýšľal, ako sa dostať ďalej v tejto pasáži a došlo mi to až teraz, kedy som zistil, že musím zobrať toto prkínko, ktoré tu len tak ležalo. Pravda, že to prkínko musím dať sem, pravda, že to prkínko musím zobrať a pravda, že to prkínko musím dať na druhú stranu. Holy šajte, vynikajúco, genius Frankenstein, trvalo mi to len asi 10 minút, nevážne. Fakt, prešiel som tu úplne každú škárečku, prešiel som tu úplne všetko. Co to prkno vzadu? Myslíš to prk... Ja vidíte, už proste aj jednoducho, už aj hra mi dáva tipy. Už aj hra mi dáva tipy, že hej ty idiot, použij prkno, idiot. Jo, proste ja som tu, to je hrozné niekedy proste, wow, what the fuck, hej, stavím sa, že každý z vás tu bol 10 minút a nevedel, čo má robiť. OK, tak možno nie, oh, no, clicker. Je tu sám, alebo tu má nejakého kolegu? Vyzerá tak, že je tu sám. OK, čiže tam máme klikráča. Ktorého ale dáme akým spôsobom, to je otázka, pretože... Jo, aha, túto to musím vymeniť. Pretože mám dosť... Viete čo, ja by som asi použil možno túto zbraň. Ja neviem, či sa teraz viem ale vrátiť celou cestou späť, aby som si zobral tie náboje. Ja by som to najradšej spravil, ale viem, že by ste ma zabili za to, že zdržiavam, ale ja by som to najradšej spravil, pretože myslím, že sa tam dá vrátiť celou cestou k tomu trezoru, aby som zobral tie náboje, ale dobre, nebudem to robiť, nebudem zmrt. Ale použijem túto náboje, aby som potom tak mohol zobrať ďalšie. Jo, dve rány z tejto zbrane vyzerá, tak ho docela solidne zložia. Teda, jestli sa vám prvá podarí dať do hlavy, tak dve ho zložia. Bill ain't exactly the most stable of individuals. So when we get there, you let me do the talking. You understand? I understand. You gotta be clear on this. You don't take too kindly to strangers. All right. Bill's a good guy. He just definitely needs some time warming up to you. So. OK, takže je to samotár, je to preživší samotár, ktorý proste jednoducho áno, je troška paranoidný, ale tak na druhú stranu v tomto svete a kto by nebol paranoidný, že jo? Keby to bolo na mne, tak kurňa fix, ja si tiež spravím asi nejakú svoju vlastnú pevnosť. Ja neviem, toto je presne táto hra je dôvod, dámy a páni, prečo ja si chcem v reálnom svete jedného pekného dňa postaviť bunker. Viete čo? Mnohí ľudia snívajú o tom, že by si spravili nejaký ten dom. Mnohí ľudia snívajú, že si postavujú dom. Mnohí ľudia snívajú, že si kúpia byt. Mnohí ľudia snívajú o mnohých veciach, že si kúpia auto. Ja snívam o tom, že jedného dňa budem mať svoj vlastný podzemný bunker a tam budem bývať a tam budem žiť. A bude zabezpečený natoľko, aby mal samostatnú vodu, samostatné čistenie vzduchu, samostatnú energiu, ktorá by vydržala niekoľko desiatok rokov. Jo? To je môj sen. Ktorý sa pravdepodobne nikdy nesplní, pretože pravdepodobne na to nikdy nebude mať peniaze, ale to by som chcel, ja vážne už niekoľko, ja už dlhé roky snívam o tom, že by som jedného dňa mal takýto brutálny bunker postapokalyptický, úplne v podstate odkedy hrám Fallout, Joel, mohol by si ísť, prosím ťa, dole, v podstate odkedy hrám Fallout, tak mám tento sen. A ako vravím, no, keby som v takomto svete žil... Ako žije tuto naša banda... Tak by som určite proste jednoducho bol paranoidný tiež. Pretože keď sa vás tu nesnažia zabiť vojaci, tak sa vás snažia pokúsať zombíci, a keď nie, tak všelijaké gengy. OK. Tam je niečo. OK. Jakú zbraň použijeme? To je otázka, do ktorej máme najviac nábojov. Do tejto, takže použijeme túto zbraň. Tam budú infikovaní. Jo, keby to bolo len tak... Ja, kurva. Čo to do prdele? Krúci, toto je mega strašidelné. Haló? Ha! Je niekto doma? You're gonna find my body when I die from a heart attack. I got this.
Aspoň ti to vrátíme, Lee, po tom, čo si furt vypískuje za mojím chrbtom a ja skoro dostávam infarkt, že je za mnou nejaký kliker, pretože to pískanie ti fakt nejde. Ujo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 j
opustená budova, hodně dlouho opustená budova. Čekám, kdy to na mě něco vyletí z rohu. Come on, bro! Ukáž sa! Hej, troška jsem priposratý. Haló? Ty vole, stále nikde nikdo. Toto má docela dobrou atmosféru, dámy a páni. Já to tu najprv kompletně preskúmám. Až potom sa budem venovať nejakému lootu. Eli, mohla by si mi padnúť z cesty, díky. Čo to kurva? Oh my god! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Jeez! That thing scared the shit out of me. Oh my god. While we're here, let's search the place. Myslíš, že to bol jediný? Alebo tu má nejakého kolegu? A myslím, že tu nemá žádného kolegu, protože jestli ano, tak už by dávno po mně išiel, aj keď tie zvuky sa mi tu stále príliš nepáčia. Takže možno, že tu ešte nejaký kolega stále bude. Nevyzeralo tak, že nie, ale máme tu potravinové doplnky, takže už len kvôli tomu sa sem rozhodne oplatilo ísť. Počkaj, do čoho pôjdeme teraz ďalšie potravinové doplnky? Ja by som povedal, že do tohto chvenia zbrane. Ono to stojí sice až 50, ale keby sme to znížili, tak by se to rozhodně oplatilo, protože to chvenie zbraně je docela problematické, občas hlavně pri mierení. A jelikož teraz už sa pomaly, ale jistě učím strieľať, pomaly, velmi pomaly, ale jistě, tak si myslím, že by do toho možno sa oplatilo jít. Rachel, vojáci chodí do domu k domu a násilím naháňají lidi do autobusu. Násilím? Slyšel jsem spadnout pár budov, čas se krátí, zkoušel jsem volat a čekat, ale... Dál už čekat nemůžu. Naházel jsem většinu našich věcí do několika kufrů. Počkám na tebe v karanténní oblasti. Přijed za mnou. Brzy se uvidíme. You think they ever found each other? How the hell would I know? Well, I'd like to think they did. Jo. OK, Eli. Tak jo, prostě zůstane optimistka. Aspoň potřebujeme vyvážit ten pesimismus tuto nášho Joela. Eliným optimismem. A keď ono je docela ľahké byť optimistický, keď si mu naproti nákaze. Dobre, takže to by sme tu mali všetko. Ukáž, akom štádiu máme vlastne mátroše. Lekárničku, alebo prípadne molotov koktejl si vyrobíme, keby sme náhodou nemohli pozbierať ďalšie. Tak tie moloťáky by som docela mohol využívať, že jo? Ono práve na klikerov sú úplne brutálne tie moloťáky, pretože ono stačí to hodiť a klikery sú idioti. A oni do toho nabehnú a nechajú sa podpáliť, takže keď to hodíte na jedného a sú v okolí nejakí ďalší, tak proste oni sa nechajú podpáliť, pretože sú to magory. Takže na klikerov sú moloťáky úplne brutálne, ale ja si myslím, že celkovo na veškeré živočístvo... Ó, krep bomby. Dobre, ako ich dáme dole? Čajte, nebudem si míňať muničku, radšej by som to... Tuto som videl nejaké flašky, alebo... Ešte lepšie, tuto máme preboha flašku, jednu máme u seba, ktorú nosím permanentne. Jojojo, to je rozhodne jeden spôsob, ako to spraviť. Myslím, že Billy nebude rozhodne šťastný, že mu tu ničíme jeho pasce, ktoré má pripravené na nákazených. No trespassers, jojojo. Tak sa mi páči, jak tam má pohovečku danú. Úplne pohodička, že jo. Si proste sedí a obstreluje nakazený, aké by sa nechumelilo, keď mu nejaký prídu do rajónu. Ajaj, tam máme ďalšiu bombu. Okej, toto bude problematické. Á, strelivo, vynikajúco. Počka, teraz by sa mali prehodiť asi zbraň. 18? Počka, koľko tu bolo nábojov teraz? Ja som si nevšimol, tuším 8? Ja si myslím, že týchto 18 by mohlo byť maximum do revolvera. Že myslím, že nám to neprilátalo toľko, koľko sme zobrali. No okej. V prvom rade potrebujeme troška zatriasnúť to našim DualShockom. Pretože... Okej, viete čo, hodím tam... Choď ďalej, Eli! Okej, paráda, dobrá práca. Čakaj, ja si idem teda ešte pre jednu flašku. Čo to kurva? Myslím, že tu bola ešte jedna, že? Ó, paráda. I oni sa tu spavnujú, to bol ten hrkot, pretože ja som si celkom istý, že predtým tu boli dve flašky a teraz sú tu znova dve, to bol ten hrkot, pretože ona sa tam spavnula flaška a narazila do druhej, okej.
Že tu sa vám spavnujú flašky, aby ste proste mohli prejsť túto pasáž, keby ste ich náhodou vymrdali na to, že ich rozsekáte o niečo iné, tak by ste nemohli prejsť túto pasáž. Ale práve takýmto spôsobom ju prejsť môžete, pretože tie flašky sa vám tam vždycky respavnú. Aby ste tam vždy mali dostatok flašiek na to, aby ste to proste mohli prejsť. Si hovoril, že čo to kurva hrkoce? Stay close. Jo, len to tu prehľadám malinko, čo máme tu, o! Are you fucking, prečo mi dávajú toľko nábojov? Pred chvíľou mi dali 8 nábojov do revolveru a teraz mi dali ďalších 8 nábojov do revolveru. Keď to je kurva podozrivé. Toto je kurva podozrivé! Of course. A teraz sa nabehnú nakazený. A my budeme musieť strieľať z dole. Oh no, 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 no. Stupid traps. To si robíte, kozy. There. That fridge, it looks like that's a counterweight. Okay. To si ne. Ne, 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 toto kurva. To priláka úplne všetkých nakazených naokolo. Pracuj na tom, holka, pretože máme za chvíľku asi docela veľký problém. Usudzujem z toho, koľko nábojov mi dali. A širu sú tu. A kurňa! Houston, máme problém. Dobre, jeden dole. Prebíjaj, Joel. Come on, come on, come on, come on. Dúfam, že mám dostatok nábojov. Go, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you! Hodno prdele! Hodno piče! Dobre, ďalší dole. Kurva. Kurva! Tu piči, ďalší nás má! Ne, zalez ty hovado! Kurva, fuck you! Oh, headshot, paráda. Prebíjaj, prebíjaj, prebíjaj. Come on, Ellie, čokoľvek tam robíš, tak to rob troška rýchlejšie, prosím. Kurva! Nedarí sa na headshoty, ono headshoty v tejto hre je problém dať už normálne a nie to ešte keď. Ježišmarja, tam je ďalší. To prd! Ježišmarja, tam je kliker. Tam je kliker. Kurva, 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 tam máme klikera. Zalez, ty hovado. Dobre, ten je dole. Dobre, kliker je dole. Holy crap, holy crap. Prebíjaj, prebíjaj, prebíjaj. Máme ešte dostatok nábojov? Dúfam, že áno. Jak sme na tom? Ne, nemôžem prehodiť ani nič zbraň. Kurňa. Ellie, čo robíš? Ellie. OK. OK, nás to dalo trošička vyššie. To znamená, že by sme mohli byť aspoň trocha v bezpečí. Takže problém je, že ďalší nám sem lezú. Prdele! Zalez! Dobre, jeden je dole. Come on. Zdechni! To prdele, prebíjaj, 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 prebíjaj. OK, dobre. Prebíjaj, prebíjaj, neviem koľko mám nábojov, ale ja mám taký pocit, že možno v tejto pasáži mám tých nábojov nekonečno, hej. Jo, vyzerá to tak. Vyzerá to tak, že v tejto... Ty vole, kliker! OK, dal som mu headshot. A teraz som mu dal rovno medzi nohy, idiot. No prdele, prebíjaj, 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 rýchlo! Už ju skoro má! Vole! Jo! Ty vole, ja ho... Prdele! Toto je tak na piču poloha! OK, chvála bohu, mám tu nekonečno nábojov. Že jestli nie, tak by som... Toto? OK, podarilo sa. Podarilo sa! Čeli bacha, do piče! Zolez tu skurvý syn! Pardon! Ty vole, to je... O, vyzeralo tak, že nám niekto prišiel na pomoc. Jop, myslím, že tu máme človeka, ktorého hľadáme. Ježišmaria, pozrite sa, koľko je tu klikerov! Okej, kam teraz? Čo? Jo, on zavrel dvere, okej. Ježišmaria, tu sú ďalší! A kurňa, ten kliker! Okej, fuck you, kliker! Prdele! Počkaj, my tu máme ďalších klikerov.
Počkej, čo je, čo sa robí, čo sa... Ježiš, oni niekam zdrhli! Oni niekam zdrhli a bezomná! Kam si išli? Oh my god! Ja sa tam látim s klikermi a s dalšími zombošmi a... Oh my god! Zales! Zales, kurva! A ty! Tiež! Zales do prdele! Okej, páďame určite do toho. Dobre. Jak sme na tom, čo sa týka lekárničiek? Okej, potrebujem si dať lekárničku, čo najrychlejšie. Treba si vyrobiť toto čo najrýchlejšie. Dobre, tým pádom by sme mali mať jeden instakill. A kurňa, fixuje kliker. Zales! No! Kurva! Ja som vedel, že to takto dopadne. Dobre. Znova dámy a páni, rýchlejšie. Čiže lekárničku v prvom rade. Come on, dávaj to do seba, dávaj tú lekárničku do seba. Okej, tam máme klikra. Come on. Dobre, revolver. Ja si ho nesmiem nechať, ono problém je, že ja proste stále zabudám na to, že ja si toho klikera nemôžem nechať pustiť telu, okej, vieš čo, jelikož je to kliker, ja v prvom rade použijeme toto, vyrobíme si instakilo zbraň, kde je ten kliker, tu je. Okej, palo ťa to! Okej, vyzerá to, že kolega ho možno zabije. Jo, kolega ho zabil, paráda! Ježišmarja, ale tu máme ďalší. Okej, poďte skurvi si. Máš jednu! Okej, paráda, instakill. Tak, paráda, druhý je dole, skvelé. Máme tu nejaké veci, ktoré by sme potrebovali. Lekárnička, luxuska. Sú za nami! Okej, hneď som za tebou. Len to tu ešte troška čo najrýchlejšie vybielim. O, bejsbolka! Okej, jo, bejsbolka sa šikne. Rozhodne, že áno. Maria ďalší! Jo, padám. Eli, polez tam rýchlo! Eli, môžeš poliezť rýchlejšie, please? Thanks for the heroics and all. Ellie. Hey, Joel? Bill! What are you doing? Bill! Turn around and get on your knees. Just calm down a second. Turn around all right. And get on your knees! Don't test me! Just take it easy. Any bites? No. Anything sprouting? Oh, God damn it, I'm clean! If I see so much as a trick. Ow! Stop! Son of a bitch! Ellie ho dobre rozbila. Am I done? You come into my house, you set off all my traps, you damn near break my shooting arm. Who the fuck is this punk and what's she doing here? I am none of your goddamn business, and we're here because you owe Joel some favors. And you can start by taking these off. I owe Joel some favors. Is some kind of joke? I'll cut to the chase. I need a car. Well, it is a joke. Joel needs a car. Well, if I had one that works, which I sure as hell don't, what makes you think I'd just give it to you? Huh? Yeah, sure, Joel, go ahead. Take my car. Take all my food, too, while you're at it. By the looks of it, you could lose some of that food. Listen to me, you little shit. No, fuck you! You handcuff me! I need you to shut up. All right? Whatever favors you think I owe you ain't worth that much. Actually, Bill, they are. Well, it don't matter, because I don't have a car that works. But there is one in this town. Parts. There are parts in this town. Meaning that you could fix one up. All right. If I'm gonna do this, there's some gear I'm gonna need. All right. It's on the other side of town. Now you help me go gather it, and maybe I can put something together that runs. But after this, I owe you nothing. That's fine. A couple days from now, we'll probably be dead anyway. Good. Follow me. Whole goddamn town's booby-trapped. Best stay right on my ass. Can't miss it. Knock it off. Okay. Whatever supplies you may want or need, I suggest you grab them. All right, thank you. Ellie, take a little rest if there's anything we can use. Alrighty.
Co to bolo jednoznačne hodne zaujímavá a adrenalinová scéna. Kurňa, fix, docela dobrá akcia. Dobre, takže sekundu, jak sme na tom teraz momentálne, čo sa týka zásob? Môžeme si vyrobiť jednu lekárničku, čo je určite dobrá vec, pravda, že to si chcem vyrobiť. Máme už dosť málo zásob, pretože som veľa zásob tuto mohol musel minúť, ale na druhú stranu, stále sme docela dobré na tom s nábojmi. To znamená, že máme nejaké náboje do revolveru, máme nejaké náboje v podstate do všetkého. A vyzerá to tak, že nejaké zásoby dokonca nájdeme tu. Aha, nožničky, paráda. Čakaj, sekundu, poznámka o oplocení. Nesmím zapomenúť odstraniť nakažení kolem oplocení. Tenhle mesiac je tu už po tretí, co sa ich tam nahromadilo tolik, že ho vyvracejí. Vyčistiť plot, okej. Jo, paráda, nejaké ďalšie náboje do revolveru, oh yeah. Inak chvála Bohu, že v tamtej pasaži som teda mal nekonečno náboje do toho revolveru, pretože jestli nie, tak to by tá pasa skončila asi docela na prd, hej. Hlavne popri tom, koľko tam nabehuje. Tých nakazených, že jo. Billová mapa, ukáž, poďme sa na to pozrieť. Mapa, okej, super, parádička. Pochybujem, že mi mapa nejak extra pomôže tuto. Okej, nejaké to pojivo, nejaký ten alkohol. Vynikajúco, vynikajúco. Môžem sa dostať aj sem? Ne, nemôžem, ale tu mám nejaké ďalšie veci. Čo to je toto? Výcvikový manuál. Kudly byli modernizovaní. Kudly vydrží úder déle. Čože? Vylepšení odolnosť nožu. Ostrenie nožu znižuje sílu, ktorú je treba vyvinúť k provedení rezu či probodnutí a tým zároveň prodlužuje životnosť čepele. Počkaj, to znamená čo? Že... Ooo, teraz pozrite sa pod tú kudlu. To znamená, že jednu kudlu môžem teraz použiť dvakrát, čiže v podstate efektívne má 6 kudiel. Oh yeah, I like it. Toto je vynikajúci upgrade, to znamená, že kudly už možno začnem aktuálne používať fakt aj na nakazených. A nebudem si ich nechávať čisto len na otváranie tých dverí. A to by bolo cool jak svinia. Ok, myslím, že sme tu vybrakovali úplne všetko. Dúfam, že mám všetko, čo potrebujem, takže let's go, poďme ďalej. Marilyn, come on. Šup, šup, holka. Don't leave the door open. I got it. We have to cross to the other building. Up the stairs. Let's move it. Just stay with me. Can't believe you agreed to this bullshit, Bill. What you should have done, but just left him back there. Jo, jo, Bill, prečo si nás vôbec zachránil? Yeah, he's one of a kind. Jo, páči sa mi, ako Billy jednou stranou a hovorí nám, hej. Nothing in there that I need. Go ahead, take whatever you want. Thanks. OK, takže môžeme zobrať čo len chceme. Vynikajúce, čo máme tuto. Nejaká ďalšia poznámka o lovcoch. Nebezpečne blízko mesta sem zahlídol skupinu lovcu. Našťastie zahnala tlupa nakažených. Pripomínka, pridať ďalšie výstražné cedule. Ať im dojde, že je to vážny. Aha. Že by nejaký preživší lovci. OK. Počkaj, jak to máme teraz momentálne? Ja neviem, mal by som si na toto vyrobiť ten one shot kill? Nemám sa až toľko veľa pojíva, ale viete čo, vyrobím si to, ale až v prípade, že budem mať fakt veľa mátrošu a nebude už môcť zozbierať ďalší, tak v tom prípade si určite vyrobím nejaké tie. Je to job, simple drop off. Čo je to delivering? Ten little brat? Haha, fuck you too. To bolo dosť dobré. Haha, fuck you too. Are you kidding me with this guy? Where are we going, Bill? We had the safe house. More of an armory. Wait, I thought we were gonna fix up a car. We? You know how to fix... Bill, just... That's like I said, what I need is on the other side of town. Now that side I don't ever go to because it's filled with infected. But we're gonna need more guns. OK. Takže na druhej strane mesta to asi nebude úplne najbezpečnejšie. Hovorí, že ideme do nejakej zbrojnice. Sounds good to me. Zbrojnicu si určite nechám ľúbiť. Možno viac zbraní, možno viac nábojov. Inak teraz ma tak napadá, že ja som v podstate ešte vôbec nepoužil luk, že jo? A tak to bude skôr taká stealth zbraň, predpokladám, pretože luk na nejakú hordu nakazených, keď pôjde po vás, tak to nebude úplne najideálnejšie, takže... Skôr sa fakt bude jednať o nejakú tú poriadnu stealth zbraničku. Oh yeah. Shhh, shhh. Go inside. Oh.
kind of meaning to take care of that. Relax, it's nothing. So, you didn't answer my question about Tess. You know, I thought the two of you were inseparable. She's busy. Yeah, sure. Busy. Sounds to me like might be trouble in paradise. Yeah, something like that. All right. Oh my fucking god. Vidím, že Billy Bill sa tuto s našimi nemrtvými úplne neserie, čo? S našimi nakazenými, ja to tak vidím. Why don't you fix one of these cars? Oh my god, you're a genius. I mean, the whole time, why on earth hadn't I thought about fixing one of these cars? Okay, don't be a dick. Their tires are rotted and their batteries are dead. Are you done? Can't even begin to think what the inside of the engine block look like. Only ones making new car batteries are the military. God damn it! Infected! Shit. Lock and load. Ježišmarja, to je kliker! OK, tam máme klikera, dámy a páni. Takže klikera sa musíme zbaviť ako prvého! OK, kliker je dole. Kurňa! Do prdele! Ne, ja potrebujem zachrániť kolegu teraz! Ne, do píči! Ono, tu bol ešte druhý kliker. To si robíte kozy, že tu boli dva klikry. Jedného som zabil a druhý prinesol niekam zo zadu, keď som sa snažil. Á, kruci! Toto bude zle. OK, viete čo? Možno, že to nebude až tak zle. OK, vyzerá to tak, že niektorých tých klikrov som aktuálne zapálil, hej. Dobre. Počkaj, ale čo viem, ešte by tu mal byť jeden kliker niekde. Ne, není? Počkaj, kde je ten druhý? Bill? Joel? This way. Okay. Bill, hneď som pri tebe, akurát, že predtým ja som hneď pri tebe, tak sa to pravda, že trošička zase popozerám, pretože... Kúrňa, fix, toto bolo kruté, ale kde bol ten druhý kliker tentokrát? Pretože ja som tam toho jedného zabil, ne? A potom druhý prišiel zozadu. Že by ten druhý kliker teraz zhorel v ohni a nevšimol som si toho, alebo... What the fuck? No počkať, čo je toto tu na zemi, nebude to ďalej... Jo, tu je kliker! Čo stalo tomuto... počkať, že by ho Bill zabil? Vyzerá tak, že Bill ho pravdepodobne zabil ešte predtým, ako nabehol k nám, tak to je docela dobré. Pretože to sa pomerne hodilo, pri tom prúsere, čo sme tam mali. OK, lenže tentokrát som musel minúť moloťák, to znamená, že moloťák si v prvom rade vytvoríme nejaký. OK, aby sme mali viac moloťákov, paráda. Sice nám dochádzajú hadry, ale to nevadí, pretože lekárničky mám dve a mám plný život, takže myslím, že pohodička, Jess. To je hell of a place to hold up, didn't you? You know, as bad as those things are, at least they're predictable. The normal people that scare me. You of all people should understand that. What does that mean? Nothing. Počkaj, prečo by som ja tomu mal najviac rozumieť? Ono je pravda, že v podstate, čo sa týka nakazených, tak proti tým sa dá sa povedať takéto postapokalyptickej budúcnosti bráni ľahko, pretože oni sú predvídateľní. Viete, čo spravia, viete, ako sa proti ním brániť. Lenže vec je, že áno, ľudia v tomto prípade môžu byť horšie zvieratá a horšie monštra, než vôbec samotný nakazený. Ale prečo tým spomenul Joela? Že by mal Joel nejakú tiež temnú minulosť za sebou. Po tom, čo celá táto apokalypsa vypukla. OK, takže kam teraz? Aha, čo to tu máme? Počkaj, dúfam, že tu nemáš nejakých nakazených. Jo, ve sklepie, tam, kde schováš všetky svoje mŕtve telá, čo? Wait a second. Teda chcel som povedať pravda, že všetky svoje zbrane. Dobre, tu máme nejaké šrotíky a ešte niečo.
Ale ono fakt, hej, inak fakt, ako musím uznať, že to zbieranie celkovo tých mátrošov, neviem, aké by to bolo na tom normále. Ja si osobne myslím, že na tom normále by to bolo až príliš jednoduché. Teraz je to také akurát. Na tom harde je to také nejak akurát, že fakt toho šrotu vám zostáva tak nejak úplne akurát toľko, alebo máte akurát toľko, že vám, keď dobre prehľadávate, tak máte presne toľko na to prežitie, ako keby, že jo? Neviem, aké by to bolo na normále. Myslíš, že na normále by to bolo strašne easy. You don't touch anything. Can you close the door? Let's gear up. What? I need a gun? No, you don't. Joel, I can handle myself. No. Just stay here. Fine. Just wait around for you two to get me killed. Well, this goes on record as the worst fucking job you've ever taken. Hey, it's up there. How in the hell is Tess okay with this suicide mission? It's actually her idea. Really? Well, the broad's not as smart as I thought she was. But, fuck her. Seriously, you gotta take that kid back to where you found her. I can't just take her back. Then send her packing, let her find her own way. But let me tell you a story. Once upon a time, I had somebody that I cared about. A partner. Somebody I had to look after. And in this world, that sort of shit's good for one thing. Getting you killed. So you know what I did? I wised the fuck up. And I realized it's gotta be just me. Bill, it ain't like that. It's bullshit. It is just like that. Hey! What'd I say to you when we walked down the steps? What'd I say? I'm just fixing your stupid pile. Don't touch. God damn it. You keep babysitting long enough and eventually it's gonna blow up in Bill, your face. Can we please just get on with it? Here. Let's get on with it. Oh! Vyzerá to tak, že máme novú zbraň, dámy a páni, brokádička. Počkaj, čože mi to chceš ukázať? Aha. Nová hračka, hovoríš, ukáž to sem. This is a nail bomb. You gotta be really careful. This thing blows, it shreds anybody standing nearby. Yeah, I've seen your handiwork. Pretty good, huh? No jo, docela dobré. A to znamená, že čo, že odteraz to môžeme vyrábať? Hy, kokos! Pozrite sa, čo je tam nožníček napíchaných. Tyto silné výbušiny explodujú v okamžiku, kdy sa k ním nepřítel priblíži. Využite najedovi jak během útoku, tak pri obrane. Pomocí L2 je lze vrhnout oblúkem. Pomocí R2 je možné strategicky nastražiť. Oh, to znie dobre, ukáž? Well, every few weeks this military caravan rides through town. I assume they're out looking for supplies. I mean, you'd be amazed at the shit that they overlook. Anyway, a few months back, they were rolling through and they get overrun by this horde of infected. They were all over the truck. It plows right in the side of the high school. Still sitting there with the battery in it. So we take that battery and we put it in another car. Bingo! I wanted to get it, but it seemed too dangerous with all the infected on that part of town. But fuck it! Joel needs a car. Hey, what if it's damaged? Nah. Those trucks are like tanks. It's just sitting there. Actually, my work. OK, to znie rozhodne dobre. Takže, dámy a páni, vyzerá to tak, že ideme do super infikovanej časti mesta, pretože doteraz to nebol riadny prúser. A ideme si tam pre baterku. Well, shit. No jednoznačne vyzerá to tak, dámy a páni, že tu je ešte veľa mátrošov, takže ja to tu troška preskúmam, ale momentálne budem končiť epizódu. Takže dúfam, že sa vám táto epizódka páčila, ak áno, lajkátor a uvidíme sa, pravdaže v ďalšej. Majte sa.